sranda, budeme vás zaškolovať. Poďte. Jej, a tento vyzerá, no tento tiež vyzerá. A kto je ten posledný? No pozrite na neho. Aj, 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 aj. Hej, pokračuj v tej line, pokračuj. Nepozeraj sa, pokračuj. Nepozeraj sa, po mne. Nehambi sa, pozri, ja ti tu zmením. A dám sa sem. No poď, pokračuj. Ty neznámy, čo by... Ešte aj koženú bundičku má, havajskú košelu pod tým. No padaj, padaj. Vyšiel si do pekla. Vieš čo, nepredvádzaj sa tam, tak poďme. Tak čo stlača mečko? A jeden. A ty ideš. A tri. A ty si mladé meso, tebe sa to ľahko robí. A päť. A šesť. To musím stískať jak král, aby som vôbec dal. Poď Leo, predbehneme ho. Poď. Opäť. Ešte musím dať jeden. Teda dva, aby som ťa prekonal. Tak poď. Poď Leo, ešte. One. A. Poď. To je ono. Počkaj. Aj ono. A, mám to tu, super. Tak. On si myslí, že bude ma tu prekonávať. Tak poď Leo. Poď. Získal si ženský rešpekt. Poď. Poď Leo. Musíme ho predbehnúť. Kým ho to baví. Poďme, poďme, poďme. Poď. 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 Tak. Ten nováčik v tejto base pochopí, že to je moja basa. Poď. Není. Poď. Poď. A? Už sa vzdal, už sa vzdal, už sa vzdal. To. Počkaj, čo? Nemám robiť kliky. A dobre. Kliky háky. Tak chceš robiť kliky? Tak ideme robiť kliky. A jeden. A dva. A tri. Loma. A štyri. A ty máš ľahkú váhu. A päť. A šesť. A sedem. Loma, ho to je ťažké. A osem. A deväť. Nehač to na váhu. Tak poď. Hádem. Tak poď. Poď Leo. Keďže sa s takou váhu ťažko robia kliky. No vidím, máš veľkú prdel. No hej. Poď Leo. Už ho máš. To není veľká, to není veľká prdel. Ale je. To sú silné kosti. To robí ten opasok tvoj. No, dobre. Sú silné kosti. Prekonal som ho. Yes. Oh yeah. Jaj, tak teraz ideme opak. Ideme tie druhé. No dobre. Tak poď. A raz. Wap. A dva. A tri. Hodička. A štyri. Hodička. A päť. Hodička. A šesť. Poď Leo. A pridaj do kroku ten jeho veľký opasok a veľká riť. Poď. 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 To je ono. Aj. No tak sedení si majster, čo? Čo sa to... Ani sestra. Pani sestra, haló. On niečo potrebuje. Sestrička. Chytá mŕtvicu. No, pani sestra, rýchlo. Totálne sa trasie, pani sestra. Ja niečo potrebujem. Choďte ho zachrániť, prosím. Pekný koberec. Okej. Okay. Zdravím, šéfko. Stále sa obzerám na vašu chodbu. Stále sa obzerám. Nechajte ma na pokoji, strážca. Môžeš ísť na to, môžeš ísť na to. Pán strážca, zase ste tady, vy ma máte rád. Tu sa nič nedeje. A práve na moju celu mierite. A práve dvaja vedľa seba, típci sú hore, pozerajú na policajtov. Vôbec nenápadné. Zdravím, zase ma obzeráte, zase. Vy ma máte fakt nejako rád, ale ja nie som na chlapcov. Pán policaj, ste úchylní, pozeráte sa na moju riť? Dobrý. Dobrý deň, Ujo. Hen ten stále teba obzerá, ten vpravo obzerá mňa, to čo je? Akí uchyláci, dvaja sa na nás zhodli. Vupi. Ne, mne je zle. Ja tu len čakám, než mi otvorí dvierka. Poď sem, otvor. Maj sa. Ne, bezo mňa to nejde. Tak,
Vyraz to! Aha, bezo mňa to nejde, bezo mňa to nejde. Okay, ja ho tu chcem nechať, kotke mu prosím. Okay. Jejda. Prečo mi to nejde? Ja neviem. Ja neviem, či toto je dvakrát bezpečná metóda, ako doliesť hore. No poď! Pomoc! No poď! Ako je? Závan slobody. Čo je pre teba závan slobody, tá trúbka, čo je vedľa nás? Nie! Vzduch, čo je za väznicou. Tak ja ho ešte necítim, prepáč. Toto je hrozné. Ešte ak by prosím, to... prosím. Hlavne teraz nepadníme, prosím. Hammering time. Oh. Tak. Ešte tu jeden... Jeden pásik tu obrusujem 3 hodiny. No, aby bol krásny, pokračuj, pokračuj. Už ten klinec je dole. Není. Není dostatočne dole. Čať. Je ešte by niekde zlo. Je ešte niečo tady. Tak ja idem. Takto! Tak ja idem, tak ja idem. Tak, vracujem sa do cely. Joj, som namakaný. Oj, fuj, to bola drina. Dobrý deň, pán strážnik. Ale dobre, v poriadku, no ukáž sa. Tam ma neobchytkávaj. Veď preto. Tak. Hej, čo teraz ty tu, kamo? Ako sa máš? Oh. Teraz tvoja taktika fungovala. Tak ja idem do cely, tu je nejaká nuda. Aniž nemám, chlape. Neobchytkávaj ma. A do keľu. Daj to do záchoda. I said up against the bars. Jasné, šéfko. Peko si asi ti to bude musieť podať, logicky, podľa tejto situácie. Nenápadne, totálne. Pekešovia. OK. Fuj. Dobrý deň. Andlio. Teraz by náhodou kopol do toho záchoda, on sa posunie. A rozbil by si nohu. Arms up. Niekto dostal echo, Pekosi. Niekto o nás vie. Stand over there! Píše! Čo mám stlačať? Pekosi, les! Ja už nevydržím! Je také klišé, že proste keď jeden tlstý a jeden chudý uteká z zemňa, tak ten tlstý chne. Utieram do tej klavesnice ako môžem! Jesť. On zatiaľ bude jesť a provokovať ma tu a ja si tu mám loviť rybu. Ňam ňam ňam, tá rybička je dobrá, akurát len tie kosti, keby tam neboli. Okej, toto chvíľku potrvá asi. Simulátor lovenia rýb. Dammit. Charlie sa snaží, nechajte ho na pokoj. Poď sem. Poď sem. Fishing simulátor. No, toto nie je fishing simulátor. Poď sem! Do keľu! Aj. Dúfam, že, že sa ti spália, budeš musieť chytiť ďalšiu. No, ale to málo kedy to vidím. Mám to spraviť? To je na tebe. Peko, si mám to spraviť? To je na tebe. OK. Looking good, man. My si z nich tu urobíme skôr srandu, než aby sme ich okradli. Hej, ty môžeš, ale... I always wanted to learn how to sew. Hey, Leo. Peko, si čo si to spravil? Myslím, že sa na to pozrie. Dobre. OK. Ja sa tu rozplývam nad týmto. Tak. A povieme si pár vecí, kým si takto zavecený. Nie. Takže, Pekosi, ty si myslíš, že ma oklameš? To je slama, čiže kebyže skočím, tak dopadnem ešte ako takto. Čože? Tak počkaj.
Tak počkaj. A? E? A naspäť? Uop, toto sa už nestihneš zachytiť, tak rýchlo sa neotočíš. Ale koľko je tu zase policajtov? Platí sa im to vôbec nás nasledovať, ako dva za dvoch bez neho toľko strát. OK, nikto za nami. Čo tam robíš? Wow. Nič. Maj sa! O nie, ja musím zachraňovať jeho prdel, to si robíte srandu. No poď. Nie. To nie. What the hell are we doing? I don't know. You sat down first. No, I didn't. Yeah, you did. Jak si to nechceš priznať? This is getting awkward. Oh yeah, počkaj, ako to funguje? Proste iba ľavým tlačítkom myši, dobre. Do keľu. Ha! Good hit. Ha! Ha! Do keľu. 2-2. Nie, potom pôjdeš ty odpaľovať. To nie je teraz 2-2. Bum! 2. To boli... Toto je štvrtá loptička? No. Takže, piata. Nice. Kom sa aj za ten most to vyletelo. Nice. 7, 8, got it. Asi ma prekonáš. Nice. A, to, prosím. Oh, yeah. Yes! Dobre. Oh. Tak. Hej! Hej! Hodím to do teba. Fakt to hodím do teba. Teraz mi to prečo nejde hádzať kvôli tebe? Vyp... Moja! Čo ty si ho chytil? Ne! Čo? Prečo mu bereš tú loptu? No ani netrafíš. Mám ju! Catch, buddy. No. Ako toto funguje? Ečkom to musíš brať. Let's just deal with it. Yeah. Jasné, Charles tu teraz pôjde. Užívať a ja to budem... Postaraj sa mi o synáčka, ja mám romantický večer. Nice job. I wish I could say this. Ale no tak, no tak nie, Leo. Leo, nie, Leo. Leo. Jasné, že tam musí ísť. Ja musím ísť. Ja musím ísť. Ladida, ticho, ja tu mám ranú značku. Ja musím ísť, vypadni. Vypadni, maj sa. Uj. Uj. Jaj. To je nálož. Uj. Povedal by som aj to tretie slovo, ale nepoviem ho. To je nálož, veľká aj malá. Nie. Ja by som nevkračal do tejto kadibúdky teraz, páni. Áno! Áno! Poď! Ne, poď. Áno, poď. Ne. Ja stlačam rýchlejšie, poď, klavesnica vydrž! Klavesnica vydrž! Nie, klavesnica, nie! Bude na záchode. Tak skontroluj záchod, ja sa tu obzriem. Hey! Oh, oh. Yes! A teraz sa zahráme na... do zlého a horšieho policajta. Jasné. Lebo žiadnych policajtov tu nemáme. A nikto nič neuvidí. Zhodíme ho. To ešte nie. Zakríš. Hádžem! Hádžem! Ja to netrafím! Hádžem! Ja to nikdy netrafím! Hádžem! Yes! Hádžem! Hádžem! Harley, kde si? O, nenájde ma. Som tu. Nikto ma nevidí.
Som neviditeľný. Kde si? Som neviditeľný. Som neviditeľný. Ha! Peko si? Počka. Ty ma nevidíš. Ja ťa vidím celý Dobre. Čas. Dobre. Kam bežíš? Ha! Tam! Makaj! Pravo! Pravo! Rýchlo, rýchlo. Už ide, už ide, už ide. Bekos ide dopredu, nehľadí na strelbu. Leo a Vincent zoberú svetlá a budú ich... Ale rozum... Pa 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 pa. Vrahovi došla munícia, tak nie. Tak poď vrahu na nás tu nemáš. Oj, oj. Vyhral som, ľudia! Nie. Charlie nevyhrá. Up. Ďakujem. My... Ono sa mi to seklo. Rýchlo, rýchlo. To sa úplne nenapadne. Dobrý deň. To bola operačka. Od Street Fighter. Ty... Prečo som zrazu z boku? Tekken. To bol bolehlav. Vôbec by ťa nevideli. Tepový papier, nechajte ma. Obzeraj sa. Ty oni. Tak hentí deduškovia. OK. Preč? Čo? Ale veď už odišiel. Peko si! Ale veď odišiel! Nedávaj to kvečko! My si mohol rýchlo zdrhnúť asi, čo do toho auta? Šoferuješ ty alebo Vincent? Ja. Wow! Tyjo! To je Matrix! Kráso! A teraz čo? Je ich tu aspoň 10. Neviem, teraz je to na tebe, aby si tam nabehol do toho auta. Je ich tu 9 presne. A majú zbrane. Jedno. To nie je jedno! Mňou. Dobre, som vyvolený. Som Neo. Uop. Skáč tam! I don't care. I haven't even seen a parachute before. It's not that hard. You just jedno. Pull a cord. Pôjdeš a hotovo. Right, Emily? Well, technically, you're right. Je mi ľúto, Leo. Kupočím šnúru. Je mi ľúto, Leo. A zatiahneš za ňu. Je mi ľúto. Že Vincent? Daj tam tie padáky. Jasné, že ideme padákmi. How hard can it be, right? Don't worry. Počkať, čože? Charlie, potrebujem naozaj na stranu. I don't know, a game or something. Grenade Brothers. Brothers. O čo ide? Jaj. Čo má byť? No, nesmie ti padnúť, ak tomu dobre rozumiem. Ah. Up. Ďakujem za 4-7. Čo sa ti deje s tým ovládaním? Hrozná ovládanie. Vup. No. Daj mi to, daj mi to. Rage quit. Baby rage, vieš. Topnem ťa. OK, that one. Ja kontrolujem. Jakú? OK. Mám svalovku. Ideme! Naozaj, peko si. Geronimo! Ďakujem, to som potreboval. To som potreboval! Idem! Vyrovnaj sa, Leo! Vyrovnaj sa, Leo! No poď. Koksa som to tak vedel, že... Oh yeah! Počkaj, ty si preto mňou? Ja brokovnica. Tak lebo dávam Bčko, ne? Dvojte. Ale ja si to užívam! Vincent! Leo!
Mal by si... Mal... ku mne, prosím, Vincente, prosím! Haló! Prosím! Prosím! Peko si! Pomoc! Ja som potiahol tú šnúru! už sa blížiš, prosím ťa? Prosím? Peko, ja, ty si vyššie odo mňa, rozumieš? Není pekné. Tá, dobre. OK, to... O, o, oj! Aj, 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 aj! OK! Wow! Bugs. Pelikány! Počkať, počkať! Musím, musím! Yes! Haha, poď si skočiť, poď si skočiť! Ešte ako to komentuje! Couldn't help myself. Water looked too nice. Wop! Yes! Pekne. Pekne do líčka. Po krku to bolo, ne? Aha. Wop! Oh, say hello to my little friend! Aaaaaah! Adot. Wop! Brm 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 brm. Oh, to je pekné. Good job, Vincent. Čo? Peko si! Ja som ťa zradil. Peko si! I'm sorry, Leo. Peko si! Ty si mi niečo nepovedal. Vincent, nie? Ty si mi niečo... Ty si Vincent! A teraz si spomeniem na istý temperament. Ty zradca! You're under arrest, Leo. It's over. Ty zradca. Ale akože takto pôjde... No, noď preto. Tak poďme. Sakra, s tou Emily, príliš dobrá pilotka. Príliš dobrá pilotka! A ty si príliš blbý riadič. Presne! Presne! Čo to kľúčkuješ, ak medzi nemeckými plotilami? A čo asi mám robiť podľa teba, keď mi strieľaš do motora? Ešte tá hudba do toho. Aj.